Študenti v podstate majú ako keby také dva smery. Prvým je to učiteľstvo, čiže medziodborové štúdium, kde vlastne po ukončení štúdia môžu učiť na základných alebo stredných školách. A potom, keď majú čistú geografiu ako jedno odbor, tak v podstate môžu sa uplatniť v širokej sfére. V rámci geografie máme množstvo predmetov, či už didaktík alebo aj iných odborných predmetov, v ktorých sa učíme nové trendy, napríklad 3D tlačiarne, rôzne interaktívne úlohy a podobne, ktoré žiakom môžu pomôcť vlastne lepšie pochopiť nejaké geografické systémy. Geoinformatika je súčasť geografie presne o tom, že je to prienik tých nových technológií, tých inovácií, ktoré prichádzajú do vedy a je to presne ten posun od nejakej memorovacej geografie ku geografii analytické, teda územné plánovanie, tvorba 3D modelov, zber dát z UAV-čiek. Toto všetko viem aplikovať do praxe. Na tomto drone máme pripevnený hyperspektrálny skener a ten vlastne sníma rôzne pásma. Ako my vidíme 3 pásma RGB, červená, modrá, zelená, tak tento dron vidí stovky takýchto pásiem a teraz pomocou týchto pásiem analyzujem cez nejaké rôzne indexy, či je vegetácia, nad ktorou letíme, či je zdravá, či tam je nejaký invázny druh a podobne. Tým, že tých tém alebo oblastí v rámci geografie je naozaj mnoho, tak ja skôr využívam tie softverové rozličné programy, v ktorých modelujeme ten priestorový pohyb a mobilitu obyvateľstva. UPŠ je určite správna voľba, pretože máme tu veľké množstvo či už zaujímavých hodín, no takisto aj príjemný kolektív a takisto aj množstvo exkurzií, ktorých sa zúčastňujeme. Geografia, ako si možno som si predstavoval na strednej škole, tak na vysokej škole má taký široký záber, že asi ťažko si to len možno človek predstaví, kým to sám nevyskúša.